Najdrsnejší detektív východu. Danko je dokonalá zbraň, riadila stroj. A najhustejší policajt západ. Neber to osobne, týmto sa živím. Sú nútení spolupracovať. Zlý nápad. Nechcem, aby ste sa rútili mestom ako Červená armáda. Durak! Durak! Chicagský policajt sa nikdy nezriekne svoje zbrane. Nech sa páči. Studená vojna nebola nikdy takto horúca. Červená horúčava. V stredu o 20:15 na Dajto.